Ako sa sem dostali títo moji budúci voliči? Ale to sú vaše deti. Ticho! Takto sa vládnuť nedá! Takto sa vládnuť nedá! Toto sú uniformy pre stredoškoláčky! Toto nemyslíte vážne? Smrteľne. Vám nevadí, že vaše deti sa budú učiť niečo takéto? Naše deti nechodia na štát. Ministri. V utorok o 22. na Jojke.